začali sme sa stretávať častejšie ako Vlk, organizácia mladých ľudí, čiže pili sme čajíček v zime a rozmýšľali sme, čo by sme mohli urobiť. Boli tu super časy, keď sa ľudia zapájali do farbenia bicyklov, zvárania stojanov, opravovania bicyklov. Do tejto iniciatívy Vlk, ktorý nikdy nespí, som sa zapojil preto, aby som pomohol dobrej veci a aby som sa niečo nové naučil. Bol som príliš naivný, keď som si myslel, že z 2-3 starých bicyklov urobíme jeden funkčný. No keď sme ich otestovali, zistili sme, že sa rýchlo kazia a náročne servisujú. Aj to je dôvod, prečo sme rozbehli túto kampaň. Zakúpením potrebných komponentov dostane bicykel do technického stavu spôsobilo vzdialeného používania. Žltú farbu sme si vybrali pretože je to farba mesta, je výrazná a máme ju radi. Ak by mal niekto nevyužitý starý bicykel, tak my mu vieme dať druhú šancu a preto aj ďakujeme všetkým tým, ktorí nám darovali svoj bicykel. Že je to opäť nejaký prvok, ktorý podporuje diskusiu o rozvoji tej cyklistiky, že nie je to len v rovine budujeme cyklotrasy a že ľudia by sa mali bicyklovať, ale je to niečo konkrétne, čo prispieva k tomu, aby tí ľudia mali tú cyklistiku dostupnejšiu. Cyklokoalícia sa zapojila hneď v úvodných fázach príprav zavedenia systému vzdialených bicyklov v Kežmarku. Využili sme všetky naše skúsenosti z Bratislavy, kde systém funguje už 2 roky. Naše priateľstvo s touto iniciatívou sa začalo vyvíjať pred rokom, keď sme tuto sedeli s ľuďmi z Kežmarku a začali sme sa rozprávať o veciach, ktoré sú možné a ktoré by bolo dobré spraviť a o našich záujmoch a záľubách a hlavne teda asi akože o tých bicykloch. Tento projekt by mal človek podporiť už len preto, že je to niečo pozitívne, čo sa v tejto krajine robí a posledný dobu mám pocit, že tých pozitívnych vecí je tak trošku máličko. Takže akýkoľvek príspevok z takýchto drobných, ale dôležitých projektov dokáže naozaj veľa spraviť. My sme ešte ďaleko ohľade voči západu, povedzme Holandsko alebo Dánsko, kde ľudia skorej premávajú na bicykloch, než by zasmradzovali ulice. Bicykel je podľa mojich skúseností výborná dopravná voľba na vzdialenosti do 5 km. Väčšina dopravy v mestách je práve takejto a v Kežmarku ani väčšiu vzdialenosť nemáme. Bicykle podporujú životosprávu človeka a šetria životné prostredie. Výhodou vzdialených bicyklov je ich prítomnosť po celom meste. Jednoducho si ho požičam na sídlisku a rýchlo sa odveziem na vlakovú stanicu za kamarátom alebo zajdem na nákup, pričom už žiadne trápenie s lepením duší. Praktickou výhodou našich bicyklov budú blatníky, krydná reťaz, zvonček a vpredu košík na batoh. Prvýkrát, keď sme robili cyklojazdu, dopadlo to asi tak, že tam prišlo, koľko to bolo? 50 ľudí? Hej, bolo to cez 50 ľudí a to nás všetkých prekvapilo, pretože nám to ukázalo, že ľudia chcú niečo, chcú nejakú aktivitu v meste. Zároveň je to aj o tom, že sa napríklad aj cez takéto finančné prispievanie človek stáva súčasťou toho projektu, ktorý možno robí niekto iný, ktorého možno ani osobne nepozná, ale či už je človek z toho Kežmarku alebo z tej Bratislavy, tak môže sa takýmto jednoduchým spôsobom zapojiť do niečoho zaujímavého. S aktivitami to je ako so stojatou vodou. Keď do nej niečo nehodíte, maličký kamienok, tak bude len stáť, nič sa nebude diať a ako by sme všetci boli spokojní. Ale keď už hodíme ten kamienok, jeden malý krúžok, ďalší a rozčerí sa celá voda. Chceme sa stretávať s ľuďmi, chceme, aby ľudia zdravo žili, chceme, aby ľudia menej jazdili na autách a viac na bicykloch. A vlastne to je celé naše chcenie. Staňte sa súčasťou príbehu darovaním starého bicykla ako dobrovoľníci, účasťou na podujatiach alebo finančným príspevkom. Za vašu podporu vám veľmi pekne ďakujeme.